Stretli sme sa tu dnes večer pri príležitosti prvého ročníka odovzdávania ceny časopisu Eurostav s názvom Vízio 2020. Iste si kladiete otázku, o akú cenu ide a prečo vyhlasovateľ súťaže vydavateľstvo Eurostav zvolilo práve tento názov Vízio 2020. Samotné slovo vízio má latinský pôvod, ako všetci dobre tušíte, ide o víziu. Víziu, ktorú spoločne s novými výzvami a cieľmi čakajú slovenskú architektúru a stavebníctvo. Ide o nový obraz budúcnosti, čo znamená, že od roku 2020 budú musieť byť všetky nové budovy navrhované a postavené takmer v pasívnom štandarde. Hovoríme o výrazných zmenách, ktoré by mali smerovať k naplňaniu európskych víziev a cieľov. A práve preto časopis Eurostav rozhodol sa pre udeľovanie ceny práve s týmto názvom. O čo teda ide? Cieľom ceny je zviditeľňovať a propagovať najvýraznejšie počiny, iniciatívy a projekty k téme udržateľnej architektúry na Slovensku za uplynulý rok. A čo je to tá udržateľná architektúra? Je iná než tá súčasná alebo minulá. Ako tvoriť, stavať udržateľné budovy? Zložitejšie otázky, zložité odpovede pre mňa určite, ale pre mnohých z vás je to už podstatne jednoduchšie. Dnes sa tu konal v hoteli Crown Plaza druhý ročník medzinárodnej odbornej konferencie na tému udržateľnosť v architektúre a vo výstavbe. A ja verím, že vás obohatil o mnohé inšpiratívne poznatky a dal vám odpovede na otázky k tejto téme. Milí hostia, iste ste už zvedaví, kto sa teda stane držiteľom ocenenia Vízio 2020 a kto sa bude tešiť z jej zhmotnenej podoby, ktorej autorom je akademický sochár Ján Kondáč. No na samotný verdikt odbornej komisie si budeme musieť ešte chvíľku počkať, pretože v tejto chvíli poprosím pani Darinku Lalíkovú, konateľku a šéf-redaktorku vydavateľstva Eurostav, aby nám o ocenení a cene Vízio 2020 povedala trošku viac. Takže dobrý večer, už po druhý či tretíkrát dneska. My sme sa rozhodli, že by bolo celkom fajn tie odborné aktivity vzdelávacie doplniť aj nejakým takýmto ocenením, ktorý by bol vlastne nejakou takou výzvou možno aj pre ďalších nasledovať kroky niektorých projektantov, architektov, ale aj firmy a spoločnosti, ktoré sa angažujú v tejto téme udržateľnosti, a preto sme si povedali aj spolu s redakčnou radou, aj s prípravným výborom konferencie, že teda pôjdeme do toho a založíme novú tradíciu udeľovania takejto ceny. Samozrejme, to bolo akože to prvé, ale druhé bolo, ako sa cena bude volať. No a to bolo veľmi zaujímavé, lebo rôzne námety, rôzne názvy prichádzali, lebo sme teda iniciovali aj ostatných členov prípravného výboru, aby nad tým rozmýšľali, a nakoniec sme sa teda dohodli, že urobíme takéto veľmi jednoduché názov ceny Vízio 2020 a z toho je vlastne už každému jasné, že o čo ide. Takže to bol nejaký taký leitmotiv a ja ďakujem všetkým, ktorí sa vlastne pričinili aj o vznik tejto myšlienky a aj o jej realizáciu. Aj pani Darinku Lalíkovú a oboch pánov, profesora Špačka a Petráša, aby prišli odovzdať diplom a umelecký artefakt držiteľovi ocenenia. Cenu Vízio 2020, cenu časopisu Eurostav za najvýraznejší počin v oblasti udržateľnosti v architektúre a vo výstavbe za rok 2011-2012 získava spoločnosť Velux. A poprosím teda zástupcu spoločnosti Velux, aby prišiel prevziať cenu Vízio 2020 za rok 2011-2012. Umelecký artefakt preberá generálny riaditeľ spoločnosti Velux Čechy a Slovensko, pán Brož. Odborná komisia zložená z profesora Roberta Špačka, profesora Dušana Petráša a architektky Dariny Lalíkovej sa rozhodla udeliť cenu Vízio 2020 spoločnosti Velux za trvalý prínos pri výstavbe trvalo udržateľných budov,
realizáciu pilotných projektov, tzv. Active House, za ich propagáciu, osvetu a za podporu vzdelávania a výskumu v tejto oblasti. Srdečne gratulujeme. Takže, vážení přátelé, především je mojí opravdu milou povinností poděkovat porotě za její rozhodnutí. Rozhodnutí si nesmírně vážíme. Chápeme to jako ocenění dlouholeté činnosti Veluxu, v podstatě naší firemní filozofie, která není komerční, je to něco, co běží vlastně paralelně s naší hlavní aktivitou. Nicméně to, že dostáváme tuto cenu, pro nás představuje závazek, a je to závazek morální, nikoliv ekonomický, této činnosti pokračovat a prezentovat se tak, jak se prezentujeme, a působit na architekturu, způsob stavění, ale konec konců i způsob žití, že? To je, jakým způsobem my ty budovy užíváme, protože to má taky nesmírný dopad na to, jak vlastně to celkově vychází. A zkrátka snažit se tak, abychom minimálně jaksi svojí činností nepojevovali a až budou příště nějaké další ceny, tak abychom měli minimálně kandidáty. Mně se strašně líbila ta diskuze, která vlastně vznikla na tom panelu, teďka tady pokračovala. Jaké, že ta sustainabilita vlastně má dimenze, jak to je s tou ekonomikou. A já osobně se teda spíš přikláním k tomu názoru pana profesora, že ta ekonomika samozřejmě tam funguje taky, ale je to o emocích, je to o té kultuře, je to o té morálce. A ta ekonomika, to je v podstatě jakési měřítko, které ten metr, že objektivní metr, objektivní, který určuje, zda něco je prostě větší nebo menší. Nicméně, jako by to hlavní je ta budoucnost. No, pokud něco je udržitelné, tak nám to dává budoucnost. Pokud něco není udržitelné, tak nám to tu budoucnost jde. A já úplně na závěr si dovolím ještě takový jeden citát nebo pohled na věc, který se mi hrozně líbí. A to sice, že v zemi, na které žijeme, máme půjčenou svých dětí. A měli bychom se snažit, abychom i těm našim dětem zase pořád vrátili.